Vianoce sú pre väčšinu ľudí obdobím pokoja a oddychu. Naši klienti však často musia pracovať aj počas sviatkov. Aby sme ich prinútili, nech počas Vianoc odpočívajú, poslali sme im špeciálny darček. Offline rukavice. Rukavice so 100% anti-touch technológiou, vďaka ktorej nedokážete ovládať dotykový displej smartfónu. Offline rukavice vás tak počas sviatkov ochránia pred pracovnými telefonátmi, e-mailami a SMS-kami. Namiesto toho sa v nich skvele guľuje či stavia snehuliak. Offline rukavice sa okamžite po zverejnení stali hitom na internete. O malom darčeku zo Slovenska písali médiá na celom svete. Čo je však najdôležitejšie, naši klienti ich milovali. Vďaka offline rukaviciam si tak pripomenuli, že sú chvíle, kedy je lepšie byť odpojený. Veselé offline Vianoce a šťastný nový rok praje Zaragoza.